che ne appena diciamo un po' vedaci Sami strach, tak mám strach. Obratal staň pri dverách. Zdraví a učí som Angie od Rolling Stones. Keď pridám tak na plný plín a viem, že fakt sa nemýlim a už aj lečí tmou. Vidím ťa pred sebou. My sme začali s Martinom pracovať na pesničkách. Z veľkej časti sú to jeho pesničky. Sme naozaj na začiatku, lebo tej práce je veľa, ale tá jeho charizma a tým, že on naozaj vie predať to, že má hudbu rád, tak podľa mňa to bude fungovať. Uvidíme. Chceme, aby to bolo také, že ľudia budú pozitívne prekvapení, že vie spievať nielen prevzaté veci, ktoré spieval Superstar, ale že vie spievať aj vlastný materiál. A uvidíme. Ja verím, že by to mohlo fungovať. Vtáci hniezdia vo vežiach, hodiny nám už nebežia, tak sa len môžem smiať z našich smiešných strát. Vietor pod krídlami mám, tak si ho rýchlo vychutnám a viem, že zvíťazí len láska bez hrádzi. Keď cítim náhly pád, už ťa niekde nájdem rýchlo snáď. Čo moje meno je Martin Harich, tak momentálne sa nachádzame v najkrajšom štúdiu na Slovensku, kde nahrávame teda moju takú prvú pesničku, prvý single a ja sa neskutočne teším, kedy sa dostane medzi vás a je mi tu dobre.